Podmienky určite nepapajú. Poď sa dívať na tú loď, ak zastane. Malé rybičky papajú, vieš? Leon, utekaj na malú loď a na veľkú loď sa kúkaj. Vidíš ju teraz, Leon? Má komín, vidíš, aký má komín? Vidíš hore? Možno, že urobí také smutné fotky. Je ticho, že? Počuš ju? Čo robí voda? Počuš to? Volá sa Steckborn? Steckborn. To je možno švajčiarska loď? A počkaj, poďme dať, či má zastať. Počkaj, kúkame, či má dať zastať. Také Vidíš, tí na ľudia idú na tú rampu, tam nastúpia. A ne to je Schwaben, nie Steckborn. Schwaben. Že tuto po tomto mostiku pôjdu tí ľudia, čo vystúpia, nastúpia. Pôjde hore je pán kapitán s čapicou. Bielu čapicu. Kúka, aby nenabúral. Nehádže lodičky, paličky do vody. Pozri, hore tam sú v kaviarni ľudia. Bum, bum. Aj pes tam je, pozri sa, víš, že tam je kúka. Poďte bližšie trošku. Pes cestuje na lodi, to musíme nakresliť. Pozrite, jak maširujú. Aj s paličkami, víš, a ten pán ich nehodí do vody. Pozri sa na ňo. Pozri sa na to pána tu, otoč hlavu. Nevidí, kúka dopredu. Když má paličky a nehodí do vody. Pozor, drž ho. A kolesa, pozri sa, keby sa topili, kolesa, to chodia do vody, to kolesa, keby niekto vypadol. Víte, kolesa, to je toto, chodia do vody, a keby niekto vo vode, tak ho sa chytí toho kolesa a to sa deponorí. Tak sa chytí toho kolesa a oni to tak potom vyťahnú zase na zem. Koleso a pozri si, čo tu je. Aby sa nepohľadali. Prečo ráno a už... Hej, ti dám čau. Pán kapitán ti povedal, že čau. Povedz gute Reise. Pozor, Maňko. Leon, už ide preč? Tam je čiara. Vidíš tú čiaru? Však on vie, že tam je čiara. O, pozri sa, druhé koleso, vidíš to? A lavičky. O, vidíš aj bicykle a zástava, nemecká zástava. Vidíš?
A tak tie krásne kopce. Pozor, len počiarky, Ľubo, ty tam tiež nesmezíš, to je len potiaľ. Tak ideme. Áno, zastavím.